By the way, maaf ya kak, aku pakainya kaca wifi 1, bukan kaca wifi 2. Akhirnya dengeran. Kalau nggak kedengeran, volumenya gede ini ya. Oke. Cukuruku. Empoh jeruk. Kukuruyuk. Empoh jeruk. Oke, yang ini baik aku ya. Ketemu keku kan biasa jadi sekarang gak usah mana sore bekuin canda kutnya jadi terserah kita juga bosen pakai tak perlu. Kayaknya kalau warnanya itu lama gitu guys. Jadi kayaknya aku bakal pause dulu. Bazennie máte taký, že majú hore hranu? Nie. Mali ste taký okrúhly a vtedy od Veroniku to tak do bazéna zabili, keď bola taká vozila. Aj ten vylezie z bazénu, čo to je, nič. To je nič, čo? To vylezie. To on vylezie. Môže, si chcela, aby už behal, či chodil. No veď, Teraz váha. s ním, čo? No veď ja, že to bude ako tieto dve, to ti bola pohodička, to taký, oni boha to neobsedí, ide mi na nervo. A čo je, no, všade je, či nie? On Rýchlo, kúse za 2 sekundy a do najväčšieho ich kákoviny a musí taký prúser urobiť. Bárke ho zabijem dačím. Tu ho otiahnem, otočím sa zrazu, zase volá čo, reku, mňa asi porazí. Ja budem musieť tieto elektriky tu zatvoriť, lebo on si tam bude pchať prsty, to už.
Oke, kita ke sini.